75 évvel ezelőtt alapították a Sátoraljaújhelyi magyar-szlovák kéttanítási nyelvű nemzetiségi általános iskola és kollégiumot. Az eseményre egy nagyszabású gálaműsorral készültek az intézmény tanulói. A háromnegyed századdal ezelőtt létrejött állami nemzetiségi iskola rendszer keretében napjainkban összesen 5 intézménye működik a szlovákságnak, így a helyi iskola jelentősége nagy a nemzetiség számára. Po našej mládeži, aj ja by som vás teda rada privítala pri príležitosti 75. výročia maďarsko-slovenskej dvojjazyčnej národnostnej základnej školy a internátu v Novom Meste pod Čiatrom, pretože práve pred 75 rokmi bola založená. Tisztelt jelenlévők, kedves vendégeink, a fiataljainkhoz csatlakozva én is üdvözlöm Önöket a 75. évforduló alkalmából megrendezett gálaműsoron, amelyet éppen a magyar-szlovák kéttanítási nyelvű nemzetiségi általános iskola és kollégium Sátoraljaújhelyen ünnepel. 75, to číslo nie je malé. Je to 3/4 stovky, alebo 3x25, alebo pol druha 50. Na druhej strane zase, že by táto škola bola stará, nemôžem tvrdiť. Veď škola je podstatné meno ženského rodu a na veku dámy predsa nezáleží. Bola, je a bude stále mladá. Tu na Zemplíne si dokonca vek našej alma mater dovolím prirovnať aj k tomu tokajskému vínku. Čím staršie, tým zrelšie. Ez a 75, mint szám nem kicsi. A 100-nak a 3/4, vagy éppen 3x25, vagy 1,5x50, de azt sem merem állítani, hogy ezáltal az iskolánk öreg lenne. Végül is a iskola, a szlovák nyelvben nőnemű főnév, és egy hölgy korára nem illik utalni. Ilyen napokon és ilyen alkalmakon meg pláne nem. Mindig fiatal marad ugyanis, és különösen itt Zemplénben, ahol alma materünket ahhoz a tokai borhoz bátorkodom összehasonlítani, amelyről tudjuk mindannyian, hogy minél idősebb, annál érettebb. Cítim sa preto poctená, že na ochutnávku tohto tokajského moku vo forme kultúrneho zážitku ste sa k nám mnohí podujali merať cestu. A to už uvádzam ďalšie číslo, vážení prítomní. Zišlo sa nás tu 350 hostí a ďalších 176 žiačikov zase už netrpezlivo čaká za kulisami. Ezért is megtiszteltetőnek érzem, hogy sokan gyűltünk itt ma össze, hogy megízleljük ezt az említett tokai italnak az ízét, természetesen kultúrélmény formájában, és jövök egy újabb számmal, kedves vendégeink, 350-en foglaltunk itt most helyet, és további 176 tanuló alig várja türelmetlenül, hogy színpadra lépjen, egyenlőre a kulisszák mögött vannak. Mindegyik intézménynek az Országos Szlovák Önkormányzata fenntartója, akik büszkék a mögöttük álló évtizedekre. Dovoľte mi, aby som pozdravila túto školu v rade tých inštitúcií, ktoré v tomto roku oslavujú 75. výročie svojho založenia. Engedjék meg, hogy én az intézmény fenntartója, az Országos Szlovák Önkormányzat nevében köszöntsem ezt az iskolát, mely egyike azoknak az intézményeknek, amelyek ebben az évben a 75. évfordulójukat ünneplik. Myslím si, že okamih, keď po ukončení druhej svetovej vojny a výmeny obyvateľstva bol založený štátny systém národnostných škôl v Maďarsku, bol historickým okamihom a tá cesta, ktorú sme odvtedy prešli, bola občas ťažká, občas hrbolatá, ale ja verím, že aj úspešná. Úgy vélem, hogy a második világháborút követő magyar-csehszlovák lakosságcsere befejezését követően az a pillanat, amikor létrejött Magyarországon az állami fenntartású nemzetiségi intézményrendszer, az történelmi pillanat volt, és úgy vélem, hogy az elmúlt 75 év alatt voltak nehéz pillanatok, volt, hogy rögös volt az út, de én abban bízom, hogy az, hogy most itt lehetünk, bizonyítja azt is, hogy sikeres volt ez a projekt. Od toho obdobia, ako celoštátna slovenská samospráva sa ako prevádzkovateľ stará o túto školu, spolu s pedagogickým zborom sa nám podarilo realizovať
Niekoľko projektov, ktoré boli zamerané na zlepšovanie podmienok práce v tejto škole a naša snaha, aby vaše deti mohli chodiť do čo najkrajšej a najlepšej školy, je spoločná s pedagogickým zborom a môžem sľúbiť, že bude trvať aj naďalej. Azóta, mióta az Országos Szlovák Önkormányzat az intézmény fenntartójaként részt vesz az iskola életében, az iskola vezetésével, tanári karával számos olyan projektet valósítottunk meg, amelyeknek az a célja, az az értelme, hogy az önök gyerekei a lehető legszebb, legjobb iskolába járjanak, és úgy a tárgyi, mint a szellemi feltételei az oktatási nevelési munkának javuljanak. Myslím si, že je dôležité aj to, že v pestrej palete výchovno-vzdelávacích inštitúcií, ktoré pôsobia v Maďarsku, ale aj v samotnom Novom Meste pod Šiatrom, my ponúkame niečo, čo je založené na záchrane, ochrane a odovzdávaní tých tradícií, ktoré si naši predkovia pred viac ako 300 rokmi priniesli so sebou zo severných častí vtedajšieho Uhorska. Nagyon örülök annak is, hogy úgy ebben a régióban, mint országos méretben is, de Sátoraljaújhelyen is igaz ez, az Országos Szlovák Önkormányzat és a szlovák iskola hozzájárul annak a színes palettának a bővítéséhez és színesítéséhez, amelynek köszönhetően a gyerekek és a szülők sokféle iskolából választhatnak, és ez a miénk, ez pedig azt a célt tűzte ki magának, hogy a több mint 300 évvel ezelőtt a mai Magyarország területére érkező szlovákaikú telepesek kultúráját és nyelvét továbbadják és átörökítsék a következő generációnak. Bízom benne, hogy sikeresen teljesíti. Ja vám prajem, aby ste dnes mali pekný zážitok a verím, že aj deti, ktoré dnes navštevujú naše školy, našu školu, konkrétne v tomto prípade Novomestskú školu, radi túto školu navštevujú a som presvedčená o tom, že vďaka tej spoločnej práci s ich pedagógmi je to aj pre nich zážitok, nielen pre nás, divákov. Én azt kívánom önöknek, hogy ma legyen szép élményben részük, és meggyőződésem, hogy a gyerekek, akik látogatják ezt az intézményt, a pedagógusaikkal felkészültek erre a mai programra, és hiszem, hogy nem csak számunkra, nézők számára, hanem az ő számukra, mint résztvevők számára is nagy élmény lesz ez a mai gála program. Chcela by som pani riaditeľke odovzdať pamätný list pri príležitosti 75. výročia založenia školy a taký malý darček, ktorý patrí do vitríny, aby pripomínal túto dnešnú slávnosť. Szeretném igazgatónőnek átadni azt az emléklapot, amelyet az iskola 75. évfordulója alkalmából készítettünk, és ezt az ajándékot, amelyik a vitrínben majd a mai szép délutánra fogja emlékeztetni önöket. És Szószóló urat megkértem, hogy segítsen nekem, mert 2 nagy táskában hoztunk társasjátékokat a gyerekeknek, hogy ne csak a tanulásra, hanem a játékra is legyen idő, és legyen mivel játszani. Ďakujem pekne. Köszönöm szépen. A megjelenteket köszöntötte a Szlovák Köztársaság főkonzulja is. Milá pani predsednička celomaďarskej slovenskej samosprávy, pán parlamentný hovorca, pán viceprimátor, pani riaditeľky, pani zástupkyňa a zástupcovia, myslím, že som nikoho nevýchal, ale hlavne milé dámy a páni, ďakujem pekne, že tu dneska môžem stať a môžem spolu s vami oslavať tento pekné a krásne jubileum vašej školy. 75 rokov je v živote človeka úctyhodný vek. Na to, aby sa ho dožil, súhlasíte so mnou, potrebuje šťastie, zdravie, ale hlavne potrebuje mať pri sebe milujúcu rodinu. A v tomto prípade ste tá milujúca rodina vy všetci, ktorí ste si uctili svojou prítomnosťou tento prekrásny sviatok a toto krásne jubileum. Osobitná vďaka samozrejme patrí pani riaditeľke, pedagogickému personálu, nepedagogickému personálu, samospráve mesta, pani predsedničke, ako zriaďovateľovi
vaše inštitúcie. Oni boli pri každom kroku, pri každom jednom problému a pomáhali pri prekonaní týchto nástrah. Milé dámy, milí páni, včera som vyslovil jednu myšlienku na základnej škole v Slovenskom Komološi. Dovolte mi tento fakt zopakovať aj dneska. Nemáme inú možnosť, nemáme inú cestu a nemáme inú alternatívu. Každý deň počujem vetu: moji starí rodičia ešte vedeli po slovensky. V lepšom prípade moji rodičia ešte vedeli po slovensky, alebo pán primátor dokonca v Slovenskom Komološi: do 7 rokov som rozprával po slovensky, ale teraz už nerozprávam po slovensky. Fakt je, že sme stratili slovenské prostredie. Nie je to chyba, je to súčasť asimilácie a je to asi takto nevyhnutné. Ale preto je veľmi dôležité a životne dôležité pre naše prežitie slovenskej identity, aby sme všetku svoju energiu, všetci, kto sú dotknutí v tomto prípade, samospráva, zraďovateľ, celoslovenská samospráva mesta, vedenie mesta, aby sme my tiež ako generálny konzulát a všetky inštitúcie zamerali sa ešte viac, sústredili sa ešte viac na to, aby sme nemali len peknú minulosť, ktorú dneska oslavujeme, aby sme nemali dobrú súčasnosť, ale aby sme mali aj svetlú budúcnosť. A to je najdôležitejšie. Na záver mi dovoľte, aby som len zaprial každému z nás príjemné, slávnostné popoludnie až podvečer a príjemný kultúrny zážitok. Ďakujeme pekne. Köszönjük szépen főkonzul úr szavait, röviden a boldogságról beszélt, ahhoz, hogy az egészséges élethez ugye kell egy szerető család, és minket annak vél főkonzul úr szerető családnak, és ha már a nagyapáink, illetve a nagymamáink elbeszélték a szlovák nyelvet, és mi már elfelejtettük, azért is fontosak az ilyen intézmények, annak fenntartói, a városi önkormányzatok, hogy ezt itt legalább őrizzük, és ehhez sok sikert kíván főkonzul úr. Miután az iskola igazgatója elhagyta volna a színpadot, hirtelen visszahívták. Úgy vélem, merénylet következik. Vážená pani riaditeľka, milá Julka. Tisztelt igazgatónő, kedves Julika. Pri príležitosti 75. výročia založenia dvojjazyčnej maďarsko-slovenskej národnostnej školy A Sátoraljaújhelyi Magyar-Szlovák Nemzetiségi Általános Iskola alapításának 75. évfordulója alkalmából ti chceme zablahoželať k tomu, že už 25 rokov ako riaditeľka školy vedieš túto školu veľmi úspešne. szeretnénk gratulálni ahhoz, hogy 25 éve sikeresen végzed a munkádat. Chceme sa ti poďakovať za všetko, čo pre túto školu robíš, za všetko, čo jej obetuješ. Szeretnénk megköszönni mindent, amit ezért az iskoláért csinálsz, és amit feláldoztál érte. Želáme ti veľa ďalších úspechov a radosti v tvojom pracovnom aj osobnom živote. Ďakujeme. És kívánunk nagyon sok örömöt, boldogságot és sikert a többi családi és a szakmai életben is. Práve som môjmu žiačkovi sľúbila 5 z fyziky, čo je jednotka z fyziky za tento pekný kvietok. A chcem za to ale povedať, že to mi hovoria kolegyne, tých 25 rokov mi pripomínajú tie kolegyne, alebo tá kolegyňa, hostujúca kolegyňa, ktorá už 12 rokov mi pomáha pri tejto práci a naša budúcnosť, ktorá práve jeden školský rok u nás pobudla a dúfam, že ďalšie roky mi bude pomáhať v práci. Ďakujem pekne.
Dámy a páni, ja by som ešte chcela poprosiť pani zástupkyňu Vierku Mohajovu, aby prišla sem k nám na pódium. Szeretnénk felhívni még az igazgató asszony helyettest, hogy feljöjjön ide a színpadra. Kým pani Vierka Mohajová príde na pódium, ja chcem prezradiť len toľko, že asi pred mesiacom bola pani Vierka Mohajová ocenená celoštátnou slovenskou samosprávou krásnym ocenením Pedagóg roka 2025. Csak annyit szeretnénk mondani, hogy körülbelül egy hónapja a Vierka Mohajovánk egy nagyon szép elismerést kapott a szlovák önkormányzattól, a év pedagógus címet nyerte el. Milá pani zástupkyňa, milá Vierka, pri tejto krásnej príležitosti ja využívam túto slávnostnú chvíľu na to, aby sme ti v mene všetkých nás takto oficiálne ešte raz zablahoželali k tomuto krásnemu oceneniu Pedagóg roka 2025, ktoré ti právom patrí. Tehát ebben a szép pillanatban szeretnénk még egyszer gratulálni ehhez a nagyon szép elismeréshez, amit joggal megillet téged. Želáme ti veľa ďalších úspechov a radosti v tvojom pracovnom aj osobnom živote. Gratulujeme. Nagyon sok sikert, örömet, boldogságot kívánunk a szakmai és a családi életben is. Môžem aj ja dve slova? Ďakujem vám veľmi pekne, naozaj ste milí. A moja práca úzko súvisí s vašou prácou, takže to ocenenie bolo nielen moje, alebo patrí nielen mne, ale aj vám. Ďakujem veľmi pekne.
Vitajte, teraz vám predstavíme našu školu. Naša škola sa nachádza na Balašího ulici v meste Šátorajovihej. Škola má 3 budovy. Základná škola, telocvičná a jedáleň. Škola nemá poschodie, všetko je na prízemí. V hlavnej budove je jedna chodba, tam sú nástenky, šatne, triedy pre vyššie a nižšie ročníky. V zadnej časti sa nachádza zborovňa, riaditeľňa, knižnica, učebňa informatiky a internát. Vedľa školy sa nachádza jedáleň. Tu obedujeme. Za školou je telocvičňa. Tu cvičíme. Ku škole patrí aj školský dvor, malý park a parkovisko. Máme radi našu školu.
príležitosti našej oslavy sme oslovili aj našich bývalých žiakov. Okrem iného sme sa ich opýtali aj toto. Ak by ste mohli znovu zažiť jednu vec zo základnej školy, čo by to bolo? Dobrý deň prajem. V prvom rade by som chcel srdečne pozdraviť všetkých účastníkov oslav 75. výročia založenia Slovenskej školy v Novom Meste pod Siátrom. A kérdésre visszatérve mindig nagyon jó érzéssel tölt el visszagondolni, amikor U12-esként Csaba bácsival sikerült kijutnunk a kosárlabda országos döntőre. Emlékszem, hogy a tiszóivárosi csapatot, akik top favoritnak számítottak a megyében, sikerült megvernünk, amely megadta ezt a lehetőséget, hogy kijussunk a miskolci országos döntőre. Hatalmas eredmény volt, úgy éreztük, hogy a világ tetején állunk, úgyhogy ez mindig is egy nagyon meghatározó emlék marad az életemben. Spomínate si na nejakú vtipnú vetu niektorého učiteľa? Habár most tanári vicces megjegyzés nem jut az eszembe, mégis nagyon vicces visszagondolni arra, amikor az Inovcei sítábor alkalmával a vacsora elfogyasztását követően és a gőzönfőtt gombóc megevését követően szerettünk volna még repetát kérni, és az egyik osztálytársunk azt kérdezte, hogy hogyan tudna még kérni szlovákul gőzönfőtt gombócot, és hát azt a javaslatot kapta, hogy menjen oda a Konyhás nénihez, és mondja azt, hogy pozor vlak, ami hát miután próbálkozott ezzel, hát elég viccesen folytatódott, mivel a Konyhás néni nagy szemekkel nézett vissza rá, hogy hát mégis mit szeretne ezzel elérni, hogy pozor vlakot mond.
Hát igen, úgy sikerült, ahogy sajnos gőzölföld gombóc már nem lett belőle, de mindenképpen egy nagyon vicces emlék marad. There is an element of fun. You find the fun and snap, the job's a game. And every task you undertake becomes a piece of cake. A love, a spree, it's very clear to see that a spoonful of sugar helps the medicine go down, the medicine go down, medicine go down. Just a spoonful of sugar helps the medicine go down in the most delightful way. A robin feathering his nest has very little time to rest while gathering his bits of twine and twig. Though quite intent in his pursuit, he has
sì, questo mi fa impazzire. E quando poi mi mancheranno gli occhi tuoi, proverò a cercarli e poi fuggire. Non ci saranno notti per amare, nemmeno un verso non vento fuoco, il tempo è tutto buono, cancellerà, sarai un vecchio amore. Nášho jubilea sme poprosili našich bývalých žiakov, aby si po toľkých rokoch spomenuli na niekoľko slovenských slov, prípadne viac. Tešila som sa. Chcem byť Jahoda Bijogobela. Všetko najlepšie k narodeninám slovenskej školy. Ľúbim ťa, láska moja. Láska je najdôležitejšia. Teraz učím sa po anglicky a po nemecky, ale trošku viem ešte aj po slovensky. Škola mi veľmi chýba. Drevená dieža je vyrobená mojou vlastnou rukou. Vybrané slovo. Chlap, chlapa, chlapovi, chlapa, chlapovi, chlapom. Volám sa Tibor Horvát. Veľa šťastia. Dobrý deň, prosím si jednu zmrzlinu. Dobrý deň, prosím si jedno jablko. Este jedno pivo, prosím pekne. Na egységesnek mondanám, ami az egész osztálynak volt az abszolút kedvenc szlovák szava, az pedig a čítanka. Elena Čepčeková preteky. Neviem, nerozumiem. Slovenská škola mi prinášala naozaj pekné spomienky. Poskytlo mi to rodinnú atmosféru, veľký vysobený dvor a skvelé príležitosti. Som vďačná, že som tam mohla študovať. Ahoj, volám sa Maša a pred viac ako 15 rokmi som chodila do slovenskej školy. V slovenčine mi prídu na texty ľudových piesní, ako Vyšla stará baba. Myslím si však, že teraz môžete počuť veľmi kvalitné výkony, takže by som radšej citovala slova Milana Rufusa. Učiteľ môj, daj mi do ruky kľúč od sveta, aby som ho mohol otvárať s dobrým srdcom a nikdy ho nezamykal.
Pod horou, čierne psíča bréše. Som rada, že v našich bývalých žiakoch nezostal len nominatív, genitív, datív, akuzatív, lokál alebo inštrumentál. A ďakujem, že spomínajú. Prajeme im tiež veľa úspechov. Got
Alebo možno aj nie. Ty potvora! Krytáč do ráme! Oškľujem ťa, to po nebu ťa dám. Gazdina, preboha, čo sa to tu robí? Čo by sa robilo? Len si to prestav. Táto počka by si dala 10 kurenie. 1, 2, 3, 4, 9, ale to je jedno. Prečo ju bijete? Že prečo? Mám mladé a nechce im dať cica. To je čo za bláznostvo? Odkedy kurence cicajú mater? A z čoho majú žiť? Uváďte vajíčko. Osekajte ho. A pridajte trochu štotu. Čoho? Štotu! Nasekajte fúkami. Anička, Martin, a kde bývaš? u nás denne. To sú ale blázni. To sú ale blázni. Kúďatko naše malé, takto pohodí. Taká mladá, taká pekná, taká rúča. A takto skončí. Či nám nebude bez teba smutno. Či nám nebude bez teba žiano. Do hrobu pôjdeš, balón by to vzal. Na čo si tam tú ruku strkala? To si takú vezme. Na miesto ruky krča, veď si prebytie. Ani ten nos a ostatné veci neutrie. Tebe mužovi nevyberie. Porechu do ruky nechytí. Striapka mne nasype. Stato mňa obie. Pochovať ju treba. Stojte! Čo ste sa zbláznili? Zažívajú chcete pochovať. A čo s ňou? Veď vidíš, že má v ruku krčahu. Takto na svete nepochodí. Zažívajú pochované, nech má ako trápený. Stojte! Zázrak! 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 Aký zázrak? Veď nám kričie krča. Nejako zaplatí. Veď sa ju chceli pochovať s vlastnou dcerou. My? Oni! Dievku som vám zachránil a za peniaze, čo ste chceli utratiť, za kár, môžete svadbu vystrojiť. Nie tak. Takto. Toto nemôže byť. Ja neviem. Pekný, dobrý deň vám prajem. Aj tebe. Martin, Aj tebe, Maťku. A čože tak nám priviedlo? Prečo si k nám prišiel? či už máte reku porané? Porané máme aj pobranené. A ty si, Maťko, poral. Poral, na vodlani som prišiel. No a s kým sa chceš, Maťko, oženiť? Akože s kým? S vašou dcerou predsa. S Ančou! Zblázni si sa, veď ťa do hrobu privedie. A inak ako? Dobre. A seno? Dávno zezele. A slama? Skoro le. A obilie? Sypke. A deti? Deti. Ja nemám deti. Ale raz budeš mať. Snáď áno. A seno? Skoro le. A inak ako? Dobre. Veď preto. A inak ako? Dobre. A seno, a sama, a obilie, a deti? Som hladný. Dobre. Ako? Asi dobre. Ja nie som až
židy šťastne, až kým... A čo my? A ja sa chcem vydávať! A ja sa chcem vydávať! Nechcem dostať na odsud! Bravo nepovím! Počujete? Veď chudáci ľudí vracajú! Vybral som sa do sveta, hľadaj taký bláznom, čo sekery sa boja a nevedia, čo s tým. Keby ju zvesili, na nikoho nespadne. Keby zamkli komoru, nikto nepríde. Az osztályok, valamint az iskolában működő szakkörök műsorát egy közös éneklés zárta.